Milí televízni diváci, srdečne vás pozdravujem pri týchto veľkonočných sviatkoch, najstarších sviatkoch kresťanskej cirkvi. Význam veľkonočných sviatkov je spojený so závažnou otázkou o zmysle ľudského života. Kto sme? Aký je zmysel nášho života? Sme jedineční? Alebo sme len súčasťou biologického reťazca v živote ľudstva? Odpoveď nachádzame v písme svetom v Biblii, že náš život je jedinečný. A podľa poznania a učenia písma svätého zisťujeme, že vyvrcholením ľudského života je postaviť sa pred svojím stvoriteľom. Nás to tak trochu znepokojuje, ako to dopadne. Ale predsa len Pán Boh v Ježišovi Kristovi nám ukázal cestu a dal najavo, že sa v tomto svete chce razantne angažovať. Immanuel Kant napísal: Prečítal som vo svojom živote veľa múdrych a hodnotných kníh, ale ani v jednej z nich som nenašiel niečo, čo by naplňalo môj život a moje srdce takým pokojom, ako 4 slova 23. žalmu z Biblie. Ty si so mnou. V kontexte týchto slov nachádzame v žalme vyjadrenie: keby som kráčal hoci temným údolím smrti, nebudem sa bať zlého, lebo ty si so mnou. To dáva nášmu životu úžasný pokoj. My všetci však zisťujeme, že náš život je v tomto prúde času veľmi dôležitý. A tak sa obraciame k zdroju Božej pomoci. Táto pomoc nám krásne je zobrazená v príbehu o Ježišovi, ako nám to zachytávajú sväté evanjelia. Ježišov príbeh je výrazom Božej zachraňujúcej lásky. Veľký piatok nám dáva najavo predovšetkým, že ani vo smrti, ani v najväčšom utrpení nie sme sami. Ale veľkonočná nedeľa je predovšetkým krásna nádej, že náš život napriek našej pominuteľnosti má rozmer večnosti. Dietrich Bonhoeffer, evanjelický farár, ktorého nacisti popravili, lebo nesúhlasil s Hitlerom a bol členom vyznávačskej cirkvi v Nemecku, napísal tieto slova: Na to, aby sme pozdvihli a očistili svet, nie je potrebné poznanie hodnotného umierania, ale Kristovho zmrtvých vstania. A my, kresťania, toto poznanie máme. Nech sa aj tohto roku a v týchto dňoch rozhojní v našich srdciach, v našich rodinách a nech radosť pretkne naše životy. To vám zo srdca prajem. Nech Pán Boh je takto s nami.